Dvere do sveta umenia nám v predvečer Mikuláša otvorila vernisáž výstavy s rovnomenným názvom Umelecký svet. Svoje práce na výstave tentoraz nereprezentovali len študenti, ale aj pedagógovia súkromnej strednej umeleckej školy v Hodruši-Hámroch. Sú tu diela, grafické diela, ktoré proste sú buď logomanuál, knihy, obal prebal na knihy, kalendáre, novšie, maturitné práce, študentské práce. Potom sú tu výtvarné diela propagačného výtvarníctva, ktoré sú zobrazené v témach, ako je zátišie, portrét, abstrakt, krajinomalba a kresba. Okrem grafiky si pre návštevníkov vystavovatelia pripravili okolo 300 fotografií či 48 diel z oblasti propagačného výtvarníctva. Každý pedagóg niečím prispel aj zo svojej osobnej zbierky a tak sa na výstave objavila olejomaľba, enkaustika, šperky, modely interiérov budov, plastiky vyobrazujúce ženské vnady či dokonca 3D obrazy. Tak v podstate ide o manipulovanú grafiku. Čiže v podstate robila som to v grafickom programe v Photoshope a práca trvala približne nejaký mesiac. Tak je to také zaujímavé, že v podstate ľudia tú fotografiu nevnímajú len ako plochu, ale je tam niečo v podstate to priestorové. Napriek tomu, že toto nie je prvá vernisáž tejto školy, predsa len organizátorov potrápil malý problém. Skoro polovica pripravených diel sa do obradnej siene mesta Žarnovice nezmestila. No návštevníkov určite ale poteší fakt, že sa medzi vystavenými nájdu aj také, ktoré získali nejedno ocenenie. Som veľmi milo prekvapený, pretože priznám sa, nechal som tvorbu tejto výstavy na našich pedagógov a sám som videl tú výstavu až po jej nainštalovaní. Každopádne myslím si, naozaj tí učitelia vybrali skvelé práce, práce, ktoré nereprezentujú len ich, ale reprezentujú tých našich študentov. Tých, ktorí sú už teraz rozhodnutí navštíviť túto výstavu, musíme sklamať. Je totiž nepredajná. Zo pár obrazov sa ale ich majiteľom už viac nevráti. Priznám sa, tie budú vysieť u mňa v kancelárii. Každý rok si neodpustím, nechcem povedať slovo, že ukradnúť, ale teda zobrať si jeden obraz, ten najlepší a dať si ho do kancelárie, aby keď mám teda nejakú návštevu, mohli sme prezentovať tie najlepšie práce. Ak aj vás táto výstava zaujala, mali by ste sa poponáhľať, pretože potrvá len 3 dni. A to od 6. do 8. decembra v čase od 9. do 18. hodiny.